Čaute, zdravím všetkých fanúšikov elektromobility. Toto za mňou je Opel Mokka E. A my sa dnes v noci pokúsime sa. Takže ešte raz pokúsime sa dnes večer prejsť na tomto aute do Chorvátska. Do Chorvátska už na elektromobiloch išlo veľa ľudí, ale toto je elektromobil trošku iný. Väčšina chodí na autách, ktoré majú dojazd 400, 500 a viac kilometrov. Opel Mokka E je skôr mestské autíčko, ale ten dojazd je pomerne slušný. VLTP je myslím, že nejaký 322, takže mohlo by sa nám to podariť. Batéria má kapacitu 50 kWh, z čoho využiteľných je 45. Tak to vyzerá v interiéri. Po ceste máme naplánované dve väčšie zastávky, kde budeme nabíjať. Celková cesta má niečo cez 500 km, myslím, že 550. Dve zastávky by mali stačiť, takže uvidíme. Takže máme niečo po druhej, autíčko sa nám nabíja, máme cez 90%, takže o chvíľu vyrážame. 93%, 94% batérie, udávaný dojazd 296 km, spotreba vynulovaná, čas 2:20, takže môžeme pomaly vyrážať. Prvá zastávka 136 km, mestečko Szombathely, kde sa vymeníme. Takže práve sme prekročili hranice slovensko-maďarské. Máme za sebou 25 km, jazdili sme väčšinou po Bratislave, takže priemerka je 53 km za hodinu. Spotreba veľmi príjemná, 11,1 kWh na 100 km, čo je super. Dojazd auto píše 282 km. Momentálne máme hodinu 45 do cieľa, 122 km, takže zatiaľ cesta pohodová, hranice boli bezproblémové. Takže máme posledných 10 km do našej prvej zastávky, kde sa budeme meniť. Cesta zatiaľ prebieha úplne v pohode, všetko je v poriadku, máme tmu, auta takmer žiadne. Priemerná spotreba po maďarských okreskách 13,4 kWh na 100 km, čo je pomerne slušné. A zatiaľ sme prešli 137 km, pričom máme ešte 53% batérie, čo by nám malo ešte výjsť na nejakých 160 km, aspoň teda podľa palubného počítača. Sme v meste Szombathely na nabíjacej stanici od Mobility. Nabíjame 2 minúty. Sem sme prišli len z dôvodu, aby sme sa vymenili, takže sa tu plánujeme zdržať tak 5-10 minút. A keď už je tu tá nabíjačka, tak sme si povedali, že ju vyskúšame. Preto, aby fungovala, som si musel stiahnuť aplikáciu, to už som mal pripravené v Bratislave, takže vedel som, do čoho idem. Cez aplikáciu som si to pekne len spustil, nabíjanie, pichol auto a pekne sa mi to nabíja. Táto nabíjačka má maximálny výkon 50 kW, je tu CCS konektor aj CHAdeMO a potom vedľa tu máme ešte klasické AC, kde si musíte doniesť svoj vlastný kábel. Ako sa ti jazdí? Je to super, hovoríš? Paráda. Ako to tu vyzerá? Spotreba 13,1 po 13 km, to zatiaľ veľa nehovorí, ale
aspoň máme ako takú predstavu. Táto časť by mala byť rýchlejšia, tu už tých obcí bude menej, takže počítam, že spotreba bude o trošku vyššia. 30 km pred prvým cieľom, cesta zatiaľ úplne pohodová, až na to, že tu máme celkom slušnú hmlu, už asi 20 km. Aj posledné hranice máme za sebou, na chorvátskych hraniciach sme ukázali občianske preukazy a covid testy, takže aplikácia fungovala. Zdržali sme sa tam asi minútu a už sa blížime k nabíjačke. Takže Murzko središče, nabíjačka Elen a ideme vyskúšať, ako funguje free charging v Chorvátsku. Momentálne 35%. Fungovalo to veľmi jednoducho, stačilo, že som otvoril aplikáciu, zvolil si port a zvolil začať nabíjanie. Automaticky to začalo, nemusel som nič ďalšie zadávať. Aplikácia mi dokonca píše aktuálny nabíjací výkon a tento systém už veľmi dobre poznáme. Na Slovensku ho má napríklad zase Drive, keďže je od firmy ABB. 35 minút nabíjania za nami, už máme 88%. Necháme to do 90-ky a pôjdeme, lebo nabíjať do 100-ky by už bolo časovo neekonomické. Už aj do tých 90 je to neekonomické, ale my ten dias budeme potrebovať, pretože pôjdeme po diaľnici a chcem si byť istý, že v pohode dojdeme, aby sme sa nemuseli niekde staviť. Takže ešte nejaké 2 minútky a vyrážame. Posledné nabíjanie, ďalšia nabíjačka Elen, sme v Karlovači a posledná trasa bola dlhá 166 km, spotrebu sme mali 17,5 kWh na 100 km, s tým, že prvých cca 30 km boli okresky, potom sme išli na diaľnicu, tam sme išli asi 115, neskôr sme zrýchli na 130. Máme 82% a práve nám výkon znížilo z 50 na cca 22 kW, takže myslím, že je čas ísť. Museli sme sa bohužiaľ staviť ešte na nabíjačke, teda nemuseli, ale chceli, keďže sme si urobili trošku obchádzku, takú peknú 30 km. Zle sme zabočili. Tá energia by nám určite vydala, ale chceli sme mať istotu. A najvyššie potrebovali sme ísť na vecko, tak sme to tam rovno pichli a nabíjali sme asi 10 minút. Ale už sme tu. Posledná časť nášej výpravy. Spotreba 16,7 kWh na 100. Predených 143 km na miesto nejakých 112. Ak by som mal teda cestu nejako zhrnúť, tak myslím si, že to bolo pomerne pohodlné, vcelku rýchle. Nemôžeme zabúdať na to, že Opel Mokka nie je elektromobil, ktorý je určený na dlhé trate, no myslím si, že zvládol to výborne. Aj so 45 kWh batériou sa očividne dá jazdiť pomerne normálne a pokiaľ nebudete jazdiť 2000 km každý deň, tak si myslím, že takýto elektromobil je výborný. Kľudne aj na cestu do Chorvátska, zvládol som to ja, myslím, že zvládnu to aj ostatní. Ako iste mnohí viete, toto auto sa dokáže nabíjať výkonom až 100 kW. Na našej ceste sa bohužiaľ takáto rýchla nabíjačka nenachádzala. Samozrejme, vedeli by sme ísť aj inou cestou, kde by nabíjačka rýchlejšia bola. Samozrejme, bolo možné ísť aj tak, že by sme z našej cesty odbočili na smer, kde tie rýchle nabíjačky alebo nejaká rýchla nabíjačka je, ale ten čas, ktorý by sme stratili cestou k nej, za ten čas by sme sa už mohli nabíjať na 50 kW nabíjačke skôr, ako by sme nabíjali síce rýchlejšie, ale mali by sme trasu dlhšiu. Čiže zvolili sme túto cestu, fungovalo to, nebolo to nič hrozné,
Myslím si, že hodinka zastavenia je úplne v pohode. To prvé dlhšie zastavenie, tam sme sa najedli, počkali sme ešte asi 10 minút a potom sme vyrážali, takže tam nebol absolútne žiadny problém. Druhé nabíjanie v Karlovači, tam sme naozaj museli čakať tú polhodinku. Išli sme na vecko, klasika, išli by sme tak či tak, takže myslím si, že tá hodinka je v pohode. Aj keby sme išli na spaľováku, tak nejakú aspoň tú polhodinku by sme sa museli niekde staviť, minimálne najesť sa.